Toto bude úplne mimo akože strihov, barberingu a neviem čo všetkého. Ale zistil som, že pred chvíľou zatriaslo Bratislavou. Som sedel, ne, akože pri telke teraz, zimná olympiáda. Hej. Obedná prestávka, hej, ale to je jedno. Mimo point. Ide o to, že ja som si myslel, že to boli repraky. Z nejakého dôvodu. Píše mi kolega, ne, že Šimon, zaregistroval si ten zátras, ne, že, a ja, že čo, že jaký? Potom mi to došlo, ne, a že to boli repraky, ne, že the fuck? Ja len tak, že práve som si uvedomil, že akože, že pri hociakej katastrofe by som bol asi prvý, ktorý by išiel von. A ešte také menšie info pre všetkých mojich klientov, tie drinky k tomu strihu sú zadarmo, nemusíte sa hambiť. Strih si potom môžeš kľudne rezervovať na MJ Barbershop. Ja len tak, akože keby si chcel.